že sme sa konečne zjednotili a ukážeme tej skorumpovanej... Čo je? To je nejaká sabotáž asi, to tak vyzerá. Tej skorumpovanej... Pekne! Nevadí! Pretože takýto dáv... Úprimne musím povedať, že takýto dáv som tu nečakal, ale som dojatý, koľko Slovákov sa postavilo na odpor voči tejto politike Európskej únie, ktorá ničí naše národy, ničí naše rodiny a ničí naše deti. Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky Romy zbudzujú k tomu, aby sa nebralo. Ale blesky Romy zbudzujú k tomu, aby sa nebralo. Jak si to stih? Aby sme im odkázali, že to nikdy nedopustíme. Vyzývame Národnú radu Slovenskej republiky, vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby bezodkladne prijali uznesenia, ktoré budú obsahovať ustanovenia, že Slovenská republika odmieta kvóty pre migrantov. Požadujeme, aby slovenskí europoslanci, ktorí hlasovali v Bruseli za kvóty, sa okamžite vzdali svojich mandátov, lebo robia hanbu. Pretože robia hanbu Slovenskej republiky a všetkým statočným občanom našej vlasti. Požadujeme, aby predseda vlády Robert Fico Vážení priatelia, pošleme ju našim českým bratom a oni nech s ňou naložia ako budú chcieť, dobre? Tam, hovorím, v Čechách pálenie vlajky nie je trestný čin. V Českej republike rozhodol najvyšší súd, že to nie je trestný čin, takže posielam dozadu našim českým bratom, prosím vás, posúďte si to. Vážení priatelia, v rámci slušnosti nikto tu nechce páchať trestné činy. Aby ste vedeli, pokiaľ by ste tú vlajku pálili za účelom, že by to vzbudilo verejné pohoršenie a vadilo by to niekomu, tak je to trestný čin výtržnosti. Pýtam sa, je tu niekto z vás,
Komu by vadilo, aby horela tá vlajka? Priatelia, nebudeme nič páliť, zatiaľ českí priatelia ukázali svoju úctu k tejto modrej handre, roztrhali ju, takže ďakujeme. Aspoň, že tak! Modrá handra je roztrhaná, zatiaľ nebudeme páliť, aj keď oheň môže to byť pult očistý. Dobre, v prvom rade, priatelia, chcem vám poďakovať všetkým, som hrdý, že tu môžem stáť spoločne s odvážnymi ľuďmi, ktorí sa neboja ukázať politikom, čo si o nich myslia, ktorí nenaleteli tej mediálnej propagande, že musíme byť tolerantní k imigrantom. Určite nie! Zároveň ale chcem pripomenúť, nehnevajte sa. Meďová je kurva špinavá! Meďová je kurva špinavá! Meďová je kurva špinavá! Meďová je kurva! Meďová je kurva! Meďová je kurva špinavá! Koľko nás je? Pekne.